Čo ideš zastreliť? Čo dojde? Budeme to vedieť, alebo sú tam nejaké švindle. To je parádna klinka. Ale ťažká, jak sa míňa. No ale choď hore, nech ti to ukáže jak. Jaj. Čo, televízor? Ne, tlačári. Ja som tu mala takú odmienku. No, ešte čo to mám zebrať? Na kaba. Na čo si sadnem, alebo čo sa Aj tak ti bude zima, však máš len košelu. Ja som ináč dobre oblečený. Termoprát. Mami, máte tam nejaké termoprádlo? Kúpni sa. To si ešte ja toto dám. Asi s Veronikou, však boli teraz vonku aj s chlapmi. Pekná puška. Pekná, stará. Nevím, kde ten Jožo je. Už mám dávno vyzváňať. Jak je stará? Keď v gráne. Keď som není oblečený, Tak ide hneď. tak tedy je tu hneď. Ale jak som není oblečený, tak sa sa aj hodí. Víš, ja to mám takýto. No ale fakt si daj aspoň niečo ešte, tú Originál zelenú vojenský. bundu, flisovú alebo Mám čo. hen tam. Tu mám ako rezervu, víš? Aj, no. Ja nevím komárov, koľko bude. No, máš oných krém? Mám repelent. A však keď sa oblečiem, tak ešte ho tu není taká díra. To máš aj zvukové? No, Tak, dovidenia. dovidenia. Povedz lovu zdá. Lovu zdar. Dúfam, že niečo doneseš. No tak keby sa podarilo, by bolo. Môžu sa teraz diviaci? Zajac by bol dobrý. Aj sa robia. Zajac pečený, no. Ešte aby sme aj trafili. Tak lovu zdá. Lovu zdá. To je nejaká dvojražka, alebo čo má také dve hlavy, no? To je gulový a brokový náboj.